Váhanie je tichý stav, ktorý nevyzerá dramaticky, len si postupne zvykneš na život, ktorý nie je úplne tvoj. Vidíš príležitosti, rozumieš im, aj tak ich necháš prejsť. Nie z lenivosti, ale zo strachu, že prídeš aj o to málo istoty, ktorú máš. Ale potom zostane otázka, čo ak. Nie ako vyčitka, ale ako vnútorný hlas, ktorý sa vracia v noci, keď už nie kam utiecť. Mnohí ľudia v tomto bode čakajú na znamenie, na povolenie, na istotu, že už sú dosť pripravení. A pritom nejde o odvahu bez strachu, ide o rozhodnutie konať aj so strachom. Najsilnejší bojovník nečaká v napätí, stojí pripravený v bode 0. Vidí možnosti bez potreby záruk a koná bez toho, aby sa upínal na výsledok. Vie, že výsledok mu nepatrí, patrí mu len čin. Otázka nie je, či sa bojíš, otázka je, či si ochotný vstúpiť do hry aj napriek tomu.